Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem, ako si môžete vyrobiť púzdro na telefón a tiež potom neskôr uvidíte reťazku na telefón. Tu mám rôzne pomôcky, hladku, prmbolčeky a tiež štavnú pištoľ, nožnice. Látku som si položila pestrou stranou na stôl. Tuto nie je problém, tu môžem látku zahnúť, preložiť, ale tu z tejto strany to bude problém urobiť peknú časť tohto krytu, nemôžem to zahnúť dovnútra, aby som tam neupchala mobil. Takže urobím si peknú rovnú hranu a tu potom takto pekne nalepím okolo okraja. Načrtnem si najskôr fixkou na látku veľkosť, ktorú budem potrebovať. Tu si to obkreslím, prilepím dovnútra. Trošku to tam zastrihnem, aby som mohla vkladať karty do púzdra. No a tuto len zalepím rovno. Tu potrebujem otvor na kameru samozrejme, aby som mohla robiť fotky. Takže tu si to obkreslím, nechávam si tam tak 1,5 cm. Tu si urobím takéto označenie, pretože si tu musím zahnúť látku. Vystrihnem to takto tiež, ale zahnem to. Takže toto je môj strih. Vystrihnem si to. Vystrihla som si to. Tu mám zástrih. Tu si dám trošku lepidla stavnej pištole. Začnem takto potroške, pretože to veľmi rýchlo schne, aby som to stihla. Zahnem to takto dovnútra. V rošteku budem ešte potrebovať trochu lepidla. Upravím ho a zalepím. Ešte trošku lepidla tam pridám. Výborne. No a pokračujem. No a sedí to, myslím, celkom dobre na môj obal, na mobil. Tu potrebujem ešte ten otvor na kameru, samozrejme. Urobím si tu označenie, aby som vedela, v ktorom mieste mám strihať. Tu si vystrihnem dieru. A takto to pozakladám a prilepím do strán. Dúfam, že to bude dosť veľké, lebo nebudem môcť fotiť. Musela by som to samozrejme zväčšiť. Dobre, začneme s lepením. Prilepím túto látku na obal. Naniesla som si lepidlo stavnej pištole a kryt prilepím. Jedna strana je hotová. Teraz dám trošku tu do stredu lepidla. No a teraz ešte okolo okraja zvnútra prilepím tam látku. Naniesla som lepidlo a priložím látku. No a to celé takto dookola. Rošteky upravím tiež samozrejme. Myslím, že to vyzerá veľmi pekne, ale ešte by som to chcela ozdobiť týmito prmbolčekmi. Nalepím ich tiež štavnou pištolou. Nanesiem a prilepím. No a hotovo! Letné púzdro na mobil je hotové. Možno máte chuť si to vyskúšať tiež. Možno chcete nejaký zaujímavý jedinečný dizajn. Môžete použiť akúkoľvek látku. Myslím, že to pekne sedí. Magnet mi drží. Ladí to. Tu musím trošku ešte ten otvor zväčšiť. Zistila som, že kamera je trošku väčšia, keď som to skúšala. Preto to ešte takto ďalej trošku obstrihnem a zväčším. Ak by to vyzeralo zvláštne, dá sa to nejakou páskou oblepiť alebo nejakým prúžkom. Myslím, že to bude v poriadku. Alebo to trošku zväčšite a zahnite úplne rovnako. Možno máte aj menší foťák ako môj, ten je dosť veľký. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Poďte sa pozrieť na ďalší tip s vašim smartfónom.
No a teraz vám ukážem, ako si môžete urobiť šnúrku na mobil. Mám tu kryt na telefón, je obyčajný čierny z pevnej gumy. Ďalej tu mám paracord šnúru a dá sa samozrejme použiť aj nejaký, neviem, napríklad kožená šnúrka alebo hrubá vlna. Potom tu mám ešte takúto sadu kovových doplnkov na šperky. Ja použijem takéto krúžky, to sa dá kúpiť aj samostatne. Mám tu zapaľovač na tento paracord, ak používate iný materiál, nepotrebujete ho. Tu je veľmi tenučká niť. Dúfam, že ju dobre vidíte. Je to taká nejaká hnedosivá farba, je tenučká a veľmi pevná. Samozrejme potrebujete nožnice a ihlu. Ihla musí byť čo najtenšia. V prvom kroku si navlečiem túto tenučku niť do ihly. Vezmem si kryt a zapichnem zo spodnej strany ihlu. Niť je to veľmi dobré. Vezmem si špendlík, ten sa dá lepšie uchopiť. Myslím, že urobím tú dieročku ľahšie. Dobre, výborne, prepichla som to. No a teraz tam môžem ísť aj niťou. Odstrihnem túto niť. Tak to teraz vyzerá. No a zauzlím tam teraz prvý krúžok. Nie znútra samozrejme, ale zvonku. Niť zauzlím, toto odstrihnem a to isté aj z druhej strany samozrejme tu. No a po pár minútach mám z oboch strán krúžky na túto šnúrku. Šnúrku si navlečiem cez obidva krúžky. Je to veľmi tenký paracord. Dajte pozor, aby sedeli hrúbkou krúžky a šnúrka. No a teraz vyskúšam, koľko potrebujem šnúrky. Skrátila som ju na 120 cm. Ako vidíte, ten koniec je taký zvláštny, tieto paracord šnúrky sú také, že má vždycky taký kryt, akoby púzdro. Vnútri je šnúrka. No aby bol pekný ten koniec, robím to zapaľovačom. Trošku to zhorí a sa to pekne spojí. Samozrejme, poproste radšej rodičov, aby vám s tým pomohli. Tak, ešte trošku. Výborne, aj druhý koniec je uzavretý. No a teraz potrebujem urobiť posuvný uzol z oboch koncov. Ten urobíme tak, že si šnúrku položím takto proti sebe. Spodná smeruje doprava a horná doľava. Vezmem si spodnú šnúrku a urobím ešte jednu súčku nadol. Teraz s ňou idem dozadu a nahor, potom dopredu, znovu hore dozadu, dopredu a prevlečem ju cez túto prednú jednu slučku. Utiahnem a posuvný uzol je hotový. Dá sa, vidíte, pekne posúvať a veľkosť šnúrky sa bude dať regulovať. No a to isté urobím s druhou šnúrkou. Vezmem si hornú šnúrku, dám ju nahor, dám ju dopredu, dozadu, dopredu a teraz dozadu cez túto slučku.
upravím, aby to bolo pekne na konci. A dobre utiahnem. No ako vidíte, dá sa krásne posúvať aj táto druhá šnúrka. Takto sa spoja a takto sa oddelia. Pekne to drží, je to dvojmo a šnúrka na smartfón je hotová. Dúfam, že sa vám moje nápady páčili. Ak áno, nezabudnite mi pod videom nechať palček hore. No ak máte chuť, prihláste sa aj na odber. Ahoj na budúce!